Hľadáte príjemné bývanie a zároveň miesto na podnikanie? Tak táto ponuka je práve pre vás. Volám sa Liška Danko a rada vám predstavím nehnuteľnosť u nás v Gode Zasenci. Rodinný dom v Tomášove je ideálny ako dvojgeneračný dom, poprípade miesto, kde bývate a zároveň podnikáte. Hovoríme o 180 m2 úžitkovej plochy a o 10-árovom pozemku. Rozláhly pozemok je možné využiť aj na dostavbu či už ďalšej investičnej nehnuteľnosti alebo na bývanie. Na záhrade sa nachádza aj studňa, ktorá je napojená na zavlahu. Nájdeme tu aj terasu so sedením a pre milovníkov pestovania aj oplotenú záhradku v zadnej časti dvora. A ak máte radi prechádzky, tak na skok od domu sa nachádza kaštiel Tomášov. Ak sa vám táto nehnuteľnosť páči, dohodnite si obliadku a rada vás osobne prevediem.